Čaute, kamaráti! Stále som doma, ale mám nového kamoša. Volá sa Macko Ruško. Čaute, kamaráti! Volám sa Macko Ruško, pretože mám takéto krásne rúško. Jasné, Macko Ruško, zaspívame si o tebe tvoju pesničku. Macko Ruško spieva vám, volajú ho Macko Ruško, lebo smiešné rúško mám. Huncúcom a rád zahrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám. To je heslo Macka Ruška. Tak, milý môj Macko Ruško, ja by som ti teraz chcela aj všetkým detičkám prečítať rozprávku z našej rozprávkovej knižky. Tak, tu si pekne sadkaj, takto, vedľa mňa. Tak, no, a počúvaj. Spievanka a zahrajko a zatúľaná píšťalka. Ideme na to. Na lúke pri spievajúcom lese stojí domček. Neveľký, nemalý, taký akurát. Bývajú v ňom dvaja nerozluční kamaráti. Spievanka a zahrajko. Celé dni chodia po spievankove a hľadajú nové pesničky. Každú sa naučia, zapamätajú si ju a zaspievajú ju niekde inde niekomu inému. Niekedy dokonca vymyslia aj novú pesničku. No, to je pravda. Keď svieti slniečko, spievajú o kúpaní v rybníku. A keď je zima, spievajú pesničku o stavaní snehuliaka. Spievanka, rýchlo poď von, slímak ma naučil novú pesničku, takú pomalú. Zavolal cez okno do domčeka zahrajko. Spievanka si zaplietla vrkoče a vybehla z domčeka za zahrajkom a za slímakom. Obzrel sa okolo seba a hovorí, a kde je slímak? Má nový skateboard, vyrobil mu ho stolár Bobor. Nasadol naň a otvrčal. No teda, kto by to povedal, že slimák môže byť taký rýchly? Začudovala sa spievanka. Zahrajko si však dobre zapamätal jeho slimačiu pesničku. Chytil gitaru a začal spievať. Kto chce so mnou súťažiť, nohy síce nemám, aj tak môžem prvým byť, na skateboarde vyhrám. Keď tu zrazu tu, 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 spievanka a zahrajko sa pozreli hore na oblohu, odkiaľ to trúbenie prichádzalo. Zbadali čarovné, lietajúce autíčko Zajka Smejka, ktoré trúbilo a vyhrávalo svoju lietajúcu melódiu. Urobilo poslednú otočku a pristálo rovno pred nimi. Hudba stíchla a vysmiatý Zajko Smejko si po dlhej ceste konečne ponatiahoval chrbát, nohy aj uši. Macko, vidíš? Očkaj, musím ťa takto otočiť, aby si dobre videl. Tak, no. Ahojte, kamaráti! Pozdravil ich Zajko Smejko. Vítaj doma v spievankove a povedz nám, čo máš nové! Zakričala spievanka so zahrekom na privítanie. Taký som rád, že vás znovu vidím, aj keď musím priznať, tento raz sa mi domov vôbec nechcelo. Bol si až pri hraniciach spievankova? Spýtal sa zahrajko. Čo si? O mnoho ďalej, odpovedal Zajko a dýchol na spätné zrkadielko, aby ho vyleštil. Bol si v tej krajine, kde sa stále spí ako minulé? Bola zvedavá spievanka. Myslíš spánkovo? Ale kdeže, tam je nuda. Tam iba všetci odfukujú pod perinami.
tak v tom kráľovstve, kde sa hovorí aj píše odzadu, hádal Zahrajko. Zajko len pokrútil hlavou. Ani tam nie. V Naopakove som bol minulý mesiac. Nebudem vás viac napínať. Bol som v krajine, kde žijú deti. Takže bol u vás. Fíha, to spievanku a Zahrajka naozaj zaujalo. Ale kde to asi je? Ako tá krajina vyzerá? A ako vyzerajú tie deti? Sú menšie alebo väčšie ako my? A čo vedia robiť? A ide sa tam smerom doprava alebo doľava? Vyzvedali od Zajka všetko o čudnom svete, o ktorom im nikdy predtým nerozprával. Poviem vám, precestoval som už krížom krážom celý svet, ale nikde som sa tak výborne nezabavil, ako s deťmi v ich krajine. Navštívil som ich v škôlke. Dali mi papať mrkvičku a chlebík, ktorý práve desiatovali. Tak som tých odvážnych, ktorí sa neboja výšok, povozil vo svojom autíčku a ukázal som im ich škôlku z hora s oblakov. Potom sme skákali cez gumu a v tom som bol výborný. No, bicyklovať som nevedel. Tak ma to deti naučili, hovoril Zajko Smejko. A na záver zaspievali pesničku. Spievanke sa rozžiarili oči. Aj spievali? Deti vedia aj spievať? Jasné, zaspievali mi pesničku o mne, ako hryckám kapustičku. Zaspievaj najmu ju, zaspievaj! Jasné, zaspievame si ju so Zajkom spolu. Počuj, Macko, sadkaj. Zaspievame si pesničku, ako Zajko hryská kapustičku. Počkať. Tak. Počuješ? Dobre. Sedíš? Dobre. Hryskal Zajko kapustičku, chrup, chrup, chrup. Vylomil si neporáčik jeden zub. Teraz plače postenkáva, ach, ach, ach. S jedným zubom neprehryznem ani hrach. Teraz plače postenkáva, ach, ach, ach. S jedným zubom neprehryznem ani hrach. Prišla mama zajačica, cup, cup, cup. Neplač, Zajko, narastie ti nový zub. A tak si zas môžeš skákať, hop, hop, hop. Len už viacej takú chybu neurob. A tak si zas môžeš skákať, hop, hop, hop. Len už viacej takú chybu neurob. To je super! Máme novú pesničku, ktorú nás naučil Zajko Smejko z jeho ciest po svete detí. Čo keby sme išli za deťmi aj my a naučili ich naše pesničky? Zahrajkovi sa tiež rozžiarili očká, keď som mu to navrhla. A my zase deti naučíme tie naše spievankovské. Vyzeralo to ako výborný plán. Lenže. My sme sa so Zahrajkom veľmi potešili, ale Zajko Smejko nám vysvetlil, že do sveta detí nevedie žiadna cestička ani chodníček zo spievankova a že on sa tam dostane iba svojím zajkovským autíčkom, do ktorého sa ale my dvaja nezmestíme. Ach, čo budeme robiť? Ach, pýta sa spievanka a Zahrajko. A Zajka Smejka niečo napadlo. Hovorí, nedyšajte hlavy, utešoval ich Zajko. Musí existovať aj iný spôsob, ako sa dostať k deťom. Ale aký? To nevieme. Ale vieme, kto by to mohol vedieť. Predsa naša kráľovná. Kráľovná Harmónia. Presne tak. Zajko, ty si genius. Kto iný by nám poradil, ak nie kráľovná Harmónia? Veru tak. Kráľovná Harmónia je múdra a spravodlivá. Pozná všetky tajomstvá a rozdáva dobré rady. Ona určite bude vedieť, ako a čím sa dostaneme ku vám do sveta detí.